Predstavujeme novú lyžiarku dla Sportivy. Lyžiarka váži okolo 1 kg. Má karbonovú výstuhu vzadu, čo je celkom pevná na lyžovanie, čo sa týka zadného záklonu. Maximálny výkyv lyžiarky je 68 stupňov. A zatiahnutie lyžiarky, prepnutie medzi módom chodenia a lyžovania je urobené jedným pohybom. Pridávny suchý zips na dotiahnutie. Samozrejme, lyžiarka je dodávaná s termopapučou. Podrážka maximálne vyhnutá na dobrý pohyb aj bez lyží. Nastaviteľný priehlavok, odstupňovaný v 3 rôznych polohách.